Výborná správa, máme tu Soundvoltex, čo je momentálne jedna z tých top zarábajúcich her od Konami v rámci ich hudobného portfólia, kam patria DDR-ko, Pop'n Music, Beatmania, Jubeat. A práve Soundvoltex je taká, ktorá sa nám chýbala v zbierke a je veľmi pekná. Prišla vlastne s tými automatmi, ktoré prišli nedávno. Aj keď dosť nečakane vlastne, lebo ostala voľna v tom kontajneri, v ktorom prišli veci, ktoré som si skutočne akože chcel doplniť do zbierky, takže toto je také neplánované šťastie. Je to v podstate pre jedného Beatmania, ktorá Beatmania má 7 tlačítok, táto má 6, plus tu má najviac tie DJ-ské lasery. Takže je to taká, má sa povedať, hudobná DJ-ská hra. Máme ju online s updateami, funguje aj na karty, čo je úplne že super. Je v tej najnovšej verzii Exceed Gear, čo je teda 6, myslím. A je to teda veľká radosť, ktorá sa dá u nás v arkádach zahrať. Asi ju teda zoberieme aj na najbližší kon, predpokladám na Anime Show. Takže je sa na čo tešiť a ja mám z nej teda veľkú radosť.